Čaute, tak treba prísť 24. januára do klubu Aligátor. No to ešte raz. Čaute, v sobotu 24. januára treba prísť do klubu Aligátor na Mariánsku. Mariánsku? Ešte jeden. Už môžem? Čaute, sme kapela Primitívy. 24. januára vás pozývame na koncert do klubu Aligátor. Treba prísť a s nami tam zahrajú ešte kapely The Nuance. Čaute všetci, sme kapela Primitívy. 24. januára vám zahráme v klube Aligátor. Čaute priatelia, takže 24. januára zahráme v Aligátore v sobotu so skvelými kapelami Nuance a Die Infizierten z Viedni. A keby ste zabudli, tak my sme Primitívy. Treba prísť.